Tak vás vítam na prezentácii o projekte Open Daylight a o úlohe, ktorú zohrávajú Slováci pri vývoji tohto softvéru. Vzhľadom na to, že je to sieťová technológia, tak si najskôr prejdeme nejakou agendou, nejaký rýchly introduction do toho, čo to vlastne Software Defined Networking je, aké problémy sa snaží riešiť. A potom si prejdeme rýchlo Open Daylight, čo sa snaží riešiť konkrétne Open Daylight, ako nejaký ten governance a potom rýchlo prebehneme jeho architektúrou, ako funguje komunita a ako to vôbec vyzerá, v podstate čo sa tam deje. Úvod do SDN je, ako vyzerá router, typický router je rozdelený na tri také plainy, ktoré každá sa stará o niečo iné. Úplne na spodku, typicky implementované v hardveri, je forwarding plane. Forwarding plane sa stará o to, aby pakety išli z jedného portu na druhý a tým pádom musí byť v hardveri, aby bol rýchly. Tie časové škály na forwarding paketu sú radovo nanosekundy, alebo menej, podľa toho, aká rýchla je tá fyzická vrstva. Nad forwarding planeom je tzv. Control plane. Ten sa stará o to, aby ten router vedel komunikovať s ostatnými routerami a kontroloval ten data plane, teda ten forwarding plane, aby on vedel, že kam tie pakety majú ísť, na základe čoho. Typicky tam bežia tzv. Control plane protokoly, ASIS, OSPF, BGP a tak ďalej, aby sa tie routery vedeli synchronizovať. Typická časová škála na jednu transakciu sú radovo milisekundy. To znamená, že ak vám padne port, tak sieť zostavená z routerov vie typicky skonvergovať do 50 milisekúnd. A nad týmto je v podstate to, čo administrátori vidia z toho routera priamo. To je management plane, to znamená nejaké CLI-ko, niečo, čím sa ten router dá administrovať. A tam operácie trvajú typicky sekundy. A niekedy aj minúty, ale keď vrátim konfiguráciu, tak očakávam, že za tak sekundu, maximálne 5 sa to udeje. Ináč takto funguje každý router, ktorým vidíte, všetky tie boxy sú takto logicky rozdelené. Čo je ešte dôležité, je, že typický management plane a control plane je implementovaný v softvéri a beží na tom istom procesore. Pokiaľ to nie je veľký router, tam už je ten control plane distribuovaný. Typický service provider, to znamená ISP, CDNK a tak podobne, sú väčšinou veľké firmy, ktoré sú rozlezené, ktoré sú rozdelené na business unity. Tým pádom oni deployujú siete, sú to veľké siete, veľa routerov a tak ďalej. Sú rozdelené na v podstate administratívne domény. Máme tu aj od operátorov ľudí, to znamená, že niekto je zodpovedný za fyzickú sieť, niekto je zodpovedný za sieť ako takú, a mobilnú sieť a potom niekto sa stará o servisy a assurance a sú tam veľmi ťažké procesy medzi týmito business unitami, aby boli všetci krytí a aby bolo papierovo jasné, že áno, toto všetko funguje. V praxi to znamená, že u jedného veľkého operátora od momentu, kedy si marketing povie, že chceme spraviť takýto servis, po moment, kedy je tá sieť prichystaná na to, že áno, môžeme začať marketingovú kampaň, ubehne 8 mesiacov. A to začína tým, že musíme zadefinovať kapacitu, SLAčku. Ten príklad, ktorý mám ja, je 8 mesiacov, nie 2 roky, ale áno, sú to rádovo roky. Keď si pozrieme, že ten management plane sú rádovo sekundy, tak ten overhead toho, že ľudia toto spravujú, je nenormálny. A kam toto vedie, typicky s tým management plánom sa nerozprávajú už administrátori, ale sú tam nastavené procesy, approvaly, change management a tak ďalej. To znamená, že sa s nimi rozprávajú operation support systémy, NMSK, business support systémy, ktoré robia reporting. To znamená, že ono je to do určitej miery automatizované, ale tým, že oni sa rozprávajú iba s management plánom, typicky tam nie je taká end-to-end visibilita toho, že mám tu takéto servisy deploynuté v sieti. Tieto servisy spôsobujú, že tade to mi ide trafik a takto je to zaťažené a aké SLAčka sa tam hýbu. Toto typický operátor nevie. Google je v tomto iný, oni to majú trošku ináč, od základu ináč postavené. Typický operátor beží svoju sieť na nejakých od 40 do 60 % fyzickej kapacity. Zvyšok je tam iba kvôli tomu, aby tie SLAčka boli dodržané, pre istotu a potom ešte mŕtve servisy, ktoré síce sme nainženírovali, že môžu byť, ale nikto nevie, či ich niekto používa, ale musia mať kapacitu, ktorá tam len tak stojí. To znamená, že reálne z toho kostu networku na servisy sa používa 2/3, hej, to znamená, že je tam obrovské miesto na to, že keby toto bolo zlepšené, tak sa dá vydolovať viacej peňazí
z toho istého investmentu. Takže ako do tohto zapadá SDN? SDN ako taký prišiel z akadémie, konkrétne zo Stanford University, kde si researcheri povedali, že ono to, ako fungujú v dnešnej dobe routere a switche, je síce fajn, ale tým, že ich máme od vendorov, tak my nemôžeme šahať do toho, že ako ten router forwarduje tie pakety. Lebo je to uzavreté v tej krabici, nedá sa s tým hýbať a my by sme chceli hýbať, lebo chceme si oskúšať, že ako by to fungovalo ináč. To znamená, že oni prišli s ideou, že oddelia ten data plane, teda forwarding plane, od control plane a spravia tam nejaké apičko. Tak, aby nejakým vlastným softverom vedeli kontrolovať to, ako sa tie pakety majú forwardovať. Okolo tohto bolo veľké huhaha asi v 2008 a postupne tam bol taký ten investment. Keď sa na to pozrel service provider alebo hoci kto beží sieť, tak pre nich to znamenalo, že jednak v distribuovaných sieťach sa to robí veľmi ťažko, lebo internet funguje na tom, že je decentralizovaný. Máme BGPčko, máme tuším 12 000 administratívnych entít, z ktorých každá sa stará o čas siete. OpenFlow prišiel s tým, že máme centralizovanú kontrolu nad uzavretou sieťou a ten kontrolný element, network controller, vie o všetkom, čo sa tam deje. Ak tento komponent zlyhá, tak tá celá sieť sa rozpadne. To znamená, že je to fajn, dá nám to väčšiu kontrolu nad tým, čo sa deje v sieti. Na druhej strane tá sieť sa stane nerezistentnou voči tomu, že niekto vyťahne niekde nejakú elektriku alebo proste zrazu konektivita prestane fungovať. Taktiež, čo si neuvedomili, je, že tá migračná cesta od toho, že mám tu deploynutých 400 routerov a mám sieť, na ktorej mám, ja neviem, 3 milióny zákazníkov a chcem nasadiť takéto riešenie, ktoré mi umožňuje tú lepšiu viditeľnosť, v podstate jediný spôsob bol ten, že dobre, toto celé treba vyhodiť a treba to postaviť úplne na novo. To znamená nový hardware, nový software a v jeden deň sa toto celé zmení zo dňa na deň a potom to už bude super, od toho momentu to všetko bude fungovať. Čo samozrejme nie je celkom tak, ako svet funguje. V podstate tá otázka, že čo je vlastne Software Defined Networking, veľa ľudí si myslí, že áno, kontrolujeme konkrétne, ako sa forwardujú data a to je všetko. A robíme to týmto jedným protokolom a presne takto, všetko ostatné je niečo úplne iné. V skutočnosti ale SDN je softverom, drivujem sieť. Ako tá sieť funguje, ma nezaujíma až tak veľmi. Konceptuálne to môže byť sada routerov. Tým routerom viem podsúvať zase nejaké informácie, že ako by tá sieť mala fungovať. Nechám to napríklad na tých routeroch, aby tie detaily operačné, napríklad tých 50 milisekúnd konvergencie, keď niečo zlyhá, aby si to vyriešili oni na základe nejakej policy. Na druhej strane zase viem vyťahnuť tým, že viem tlačiť nejaké informácie do tej siete, tak tiež ich viem zbierať. To znamená, že ono z toho skončí takýto uzavretý loop v podstate, kde na začiatku zozbieram, ako tá sieť vyzerá, čo je hore, ktoré porty sú hore, kde je aký trafik, v akom stave tá sieť je. Toto si preženiem cez to, aká je moja network policy a na základe toho sa viem rozhodnúť, že kde viem spraviť lepšiu optimalizáciu, kde sú flowy, ktoré tam nemajú vôbec čo robiť, tie by som mal asi zakázať, čo je spadnuté, prečo to nefunguje a na základe toho zase drivnem nejakú tú policy do tej siete a upravím ju. Tým, že veci sa kazia, porty odchádzajú, ľudia kopú diery, kade, tade, do zeme a rozkopávajú káble a tak podobne, tak v podstate tento loop beží permanentne. Lebo v podstate my musíme reagovať na to, čo sa v tej sieti deje. Musíme chápať, že ako sa napríklad vyvíjajú tie traffic patterny, že ráno sa ľudia zobudia a idú na Facebook, zrazu na Facebook chcú ísť všetci a potom večer už nechcú ísť nikde a môžem napríklad backupovať a podobné záležitosti. Toto musím chápať a toto musí prísť zo siete. To znamená, že v tom širšom zmysle SDN je o presne takejto kontrole siete. Celým stackom od transportu cez forwarding plane, control plane, management, servisy, assurance, všetko od hardwareu až po end-usera vidím kompletne a viem reagovať na každej vrstve. A to je presne to, čo umožňuje napríklad Google bežať ich sieť na 99,8% utilizácie. Lebo vidia do toho natoľko, že tú kapacitu vedia tak využiť a reagovať na tie zlyhania tak, že sa v podstate nič neudeje. Takže čo je Open Daylight? Open Daylight je znôžka veľa softveru, ale začínalo to v podstate ako ten OpenFlow controller. Totižto existuje zopár open sourceových projektov ako Ryu, Onos a ešte zopár,
ktoré ma nenapadnú teraz. Ale žiaden z nich nebol taký ten enterprise grade, kde môžem to downloadnúť, môžem to spustiť, môžem sa s tým hrať a bude to viac menej fungovať. A existovali iba komerčné riešenia, ktoré boli našité na nejaký use case a tie v podstate drajovali tieto veci. Problém s tým bol, že vôbec to nefungovalo dokopy a tak pred 3 rokmi, v 2013, v podstate IBM-ka to začala ako iniciatívu s tým, že poďme s týmto niečo spraviť, poďme sa zobrať ako celá industria, networking a poďme spraviť otvorený kontroler. Najskôr to považovali všetci za nie celkom dobrý nápad, ale na podiv vôbec netrvalo dlho, kým napríklad čínsky telekomunikační operátori povedali, že áno, toto je presne to, čo potrebujeme a všetci vendori, ktorí nepodporujú toto, u nás nemajú čo hľadať. A v takých timelinoch, že do 4 mesiacov musíte byť kompatibilní. To znamená, že Open Daylight je collaborative project. Collaborative project je iniciatíva Linux Foundation, ktorá funguje tak, že Linux Foundation providuje infraštruktúru, best practices na governance, to znamená, že aká by mala byť štruktúra licencovania, IPR, na akých forách sa čo a ako diskutuje. A potom jednotlivé projekty si potom podľa tohto manažujú to, že ako sa vyvíjajú vlastný release cycle a podobne. Open Daylight je licencovaný pod Eclipse Public License, čo je možno, že nie najlepšia licencia, ale pre tento use case je dostatočne otvorená na to, aby sa s tým dalo robiť otvorené, uzavreté riešenia, aby sa ten kód dal používať rozumným spôsobom. Čo sa týka fungovania, Open Daylight je veľký projekt, ktorý sa v skutočnosti skladá asi zo 60 malých projektov. Každý z nich má nejaký malý scope, typicky od 4 do 120 jariek, nejakú sadu komiterov, nejakú sadu kontribútorov a celé to funguje na tom, že tieto jednotlivé projekty sú samostatné. Každý z nich má vlastný governance, každý si môže robiť to, čo komitery uznajú za vhodné. To, čo uznajú za vhodné, v podstate running code je dôležitý a tým pádom všetky nápady by sa mali pretaviť najskôr do kódu a to, čo funguje, to sa adoptne, to, čo nefunguje, to sa zahodí, alebo to nikto nepoužíva a zomrie to vlastnou smrťou, ako kedy. Toto by teoreticky mohlo fungovať, ale chýba tam taká centralizovaná kontrola. Keď end user príde a chcem Open Daylight, tak on nechce prísť a tu si downloadnem túto verziu tohto a túto dám nejako do poriadku a možno, že to bude fungovať. Tak to funguje OpenStack viac menej out of the box a nie, nefunguje to, vždy si kúpite od niekoho OpenStack. To znamená, že na toto máme tzv. Technical Steering Committee, čo je tuším 15 ľudí eleknutých z community, ktorí sú zodpovední za to, aby definovali release cycle, to znamená, že snažíme sa robiť jeden release, teda dva release za rok, dají sa nám jeden release za 8 mesiacov, a oni zadefinujú v podstate timeline, ako sa robí ten simultaneous release a potom tie jednotlivé projekty sa formálne joinú a povedia, že áno, budeme dodržiavať tieto timeliny, toto nám sedí, toto je náš projektový plán, toto ideme delivernúť v tomto release. A potom v podstate TSC je to fórum, ktoré to synchronizuje, ktoré dáva doporučenia technické. Ak sú nejaké trenice medzi projektami, tak väčšinou to rieši TSC. Je to v podstate otvorený call, ktorý trvá hodinu každý týždeň a rieši sa tam kadečo. Okrem toho máme tzv. Board, čo je v princípe Board of Directors, ale tí ľudia sa viac menej starajú o to, aby celý tento projekt fungoval dobre s industriou. To znamená, že sú to väčšinou CEOs a podobní ľudia, ktorí nie sú veľmi technickí, ale rozprávajú sa so zákazníkmi a dávajú nám to také smerovanie, že čo by sme mali riešiť, koho čo páli a majú v podstate na starosti takú tú biznisovú komunikáciu projektu. A tretia časť, ktorá je tzv. Advisory group, to sú zástupcovia ľudí, teda firiem viac menej, ktoré majú záujem nasadzovať Open Daylight. To znamená, že oni poskytujú tomu projektu aj tým jednotlivým podprojektom use casey, ktoré chcú realizovať a providujú feedback na tom, že čo je nepoužiteľné, aké problémy budú potrebovať vyriešiť o rok, o dva, ktoré problémy majú hneď teraz. TSC zasadá každý týždeň alebo na mailing listoch, board každé 2 týždne tuším, advisory group raz za mesiac. Čo sa týka membership je open, ale tak ako Linux Foundation, tak už nie, individual membership už nie je. Je tam dohromady 50 firiem. V podstate signuté to bolo tými 7 platinum membrami, ono sa to trošku už zmenilo. Nie všetci participujú, ešte stále tam svietia. Je tam jeden gold, nechápem prečo, ale je tam jeden gold member a potom je tam 42 tých silver memberov.
Každý member platí nejaké množstvo peňazí. Silver membership je tuším $20,000 ročne, platinum membership je tuším $500,000 alebo $1,000,000 ročne. To znamená, že na to, aby ten projekt fungoval, niekto musí platiť a platia ho tieto firmy. Toľko úvod. Teraz skočím trošku do toho, ako vyzerá Open Daylight vnútri, čo vlastne je. Open Daylight je tak, ako vyzeral predvčerom. OpenHub tvrdil niečo takéto. 2,5 milióna riadkov kódu od 650 ľudí za 3 roky. Tam je, že 95. to je nejaký whitespace, ktorý sa nejako zatúľa, vôbec netuším, odkiaľ pochádza. A je v tom naozaj 754 človeko rokov vývoja, čo je niečo nenormálne. Momentálne si myslím, že neexistuje jeden človek na planete, ktorý by vedel povedať, čo všetko Open Daylight dokáže spraviť. Znamená, že keď zoberiem tých 60 projektov a budem niekomu hovoriť mená tých projektov, tak neexistuje jeden človek, ktorý by vedel k tomu priradiť presný scope a tento projekt robí toto. To už sa nedá. To sa dalo pred rokom a pol, keď tých projektov bolo 27 a bolo pomerne jasné, ako tie skópy zapadajú do seba. Teraz trošku architektúry. Toto už bude také zaujímavejšie architektonicky. V podstate na to, aby sme postavili kontroler, takto vyzerá typická aplikácia hociaká. To znamená, že mám nejakú logiku a do toho dávam na Northbound pluginy. To znamená, že user interface, interfejsy restové, alebo akýkoľvek protokol, s ktorým sa s tým systémom dá rozprávať. Vnútri mám nejakú logiku a dole mám zase interfejsy do iných systémov. Ako napríklad Rado hovoril, to sú tie konektory do iných systémov a tak ďalej. Čo je na tomto zaujímavé je, že toto funguje fantasticky, pokiaľ je alignment konceptuálny medzi tým, čo je na vrchu, v strede a na spodku. To znamená, že pokiaľ tie spodné pluginy sa rozprávajú o rovnakých konceptoch, to znamená, že si povedia, že áno, na routeri existujú takéto porty a tento koncept poznáme všetci, tak je možné používať túto architektúru. Čo je ale zlé, že takto tiež neexistuje, toto v reálnom svete neexistuje. Lebo aj keď ten fyzický hardware vyzerá nejako, každý protokol má nejakú inú ideu, ako je architektovaný. To znamená, že keď mám OSPF, tak on si predstavuje, že, ja si nepamätám, on je buď node-centric alebo link-centric. Jedna z tých vecí je zaujímavá. ASIS je, robí presne to isté, trošku ináč, a architektonicky to berie presne opačne. To znamená, že ak by som chcel spraviť to jadro, ten layer, a chcel by som vedieť povedať, že viem sa rozprávať aj s týmto, tak si musím vybrať, že buď tento budem adaptovať, alebo tento budem adaptovať. Nedá sa spraviť konceptuálne, fitnúť model, ktorý bude rovnako dobre fungovať pre ASIS a OSPF. Dá sa spraviť model, ktorý bude fungovať rovnako zle pre obidvoch. Čo asi nie je to, čo chceme. Takže to je v podstate problém. Pre jednoduché aplikácie toto funguje. Ak je niečo takéto veľké, že 2,5 milióna riadkov kódu a nikto nevie, čo to vlastne robí, tak tie layery v podstate už iba zavadzajú. Ono je to pekné na slajdoch, pekne sa o tom rozpráva, že áno, tak toto funguje, tu spravíme adaptáciu, toto všetko rozumieme. Pre danú doménu, pre sieť, pre takúto sieť, alebo pre takýto deployment, pre všetko nefunguje. Lebo v každý ten layer má nejaký nápad, nejakú abstrakciu a ako náhle idem spraviť nejakú zmenu v tomto modeli, napríklad ak by som chcel do toho spodného konektora pridať nejaké data, tak tú zmenu musím spraviť dole v tom konektore, potom ten stred musím naučiť, že čo tieto dáta znamenajú a potom tam hore ich tiež musím nejak reprezentovať. To znamená na to, aby som pridal napríklad IPv6 support, tak musím prejsť komplet celým stackom a na každej tej vrstve to musím namodelovať tak, aby to tam sedelo semanticky s tým, ako ten layer vyzeral predtým a dúfam, že to nebudem musieť rewriteovať. Toto má za problém, že to vytvára tzv. Implementation hotspoty, kde na to, aby ste spravili jednoduchú zmenu, musíte prejsť veľmi veľa layermi a u nás v podstate v tom open source projekte niekto je zodpovedný za každý ten komponent. Eventuálne to skončí na tom, že to jadro, cez ktoré musia ísť všetci, tam bude 5-6 ľudí, ktorí sa o to stará, oni budú mať 4000 patchov, ktoré musia reviewnúť a všetci čakajú na nich. To znamená, že architektonicky toto nie je dobré. Otázka je, že čo s tým spraviť. Ono, keď sa to tak vezme, tak existuje jedna abstrakcia. My potrebujeme, aby sa vedeli rozprávať aplikácie, ktoré sú u usera s network elementami. V podstate chceme iba, aby sa aplikácie vedeli rozprávať. Na to, aby sa vedeli rozprávať, potrebujú dve veci. Potrebujú si vedieť vymieňať správy,
a musia sa zhodnúť na tom, čo tie správy znamenajú. Všetko ostatné je v podstate implementačný detail. Na to, aby sme toto namodelovali, toto je zase computer science, na toto existujú interface definition language, kde poviem, že má metódu takúto, berie takéto inputy, produkuje takéto outputy a medzi tým robí ešte niečo. Tých language-ov je toľko, že ani nikto nevie, lebo každý si rád napíše vlastný, tak domain specific language riešim tento problém. Ľahšie ako študovať mi je vymyslieť niečo nové a použijem to, lebo je to moje a viem, ako to funguje a tým pádom je to super. Tiež nie celkom dobre funguje. To znamená, že na to, aby sme vyriešili tento problém nejak rozumne, tak sme si museli vybrať jeden interface definition language. Ak by som mal 50 alebo 60 projektov a každý z nich si vyberie iný language, tak som skončil, lebo zase oni sa nevedia rozprávať a už idem k tomu, že mám tie pekné vertikálne integrované stacky. Ono to funguje takto vertikálne, ale ako náhle ich chcem prejsť medzi nimi, tak nie je ako, alebo musí tam byť nejaká adaptačná vrstva. Ale keď už mám ten language, potom si už viem modelovať, potrebujem nejaký messaging pattern, niečo, enterprise message bus alebo hocičo, to je jedno, a potrebujem k tomu vygenerovať haldu kódu, aby sa voči tomu dalo programovať. Čo to znamená pre architektúru? Je v podstate evolúcia toho, ako vyzerá ten kontroler vnútri. Naľavo máme ten klasický pohľad. Mám vrchné API, mám spodné API, medzi tým mám processing, ktorý chápe aj vrchu, aj spodku a on robí v podstate všetko, čo ten kontroler dokáže robiť. On definuje to, na čo sa to dá použiť. Pokiaľ to zoberiem z tej druhej strany, že ja potrebujem, aby ste sa vedeli dohodnúť a aby ste vedeli komunikovať, tak sa mi v podstate v tom kontrolere vytvorí niečo, čo je veľmi veľa tých ľavých vecí, ale ináč pospájané. To znamená, že ak mám nejaký interface model, ktorý tam je znázornený ako model, tak z neho viem vygenerovať API a viem spraviť aplikáciu, ktorá buď providuje alebo konzumuje API. Následne ich iba pospája. To znamená, že problém sa mi rozpadol na tri problémy. Jeden, ktorý definuje tú aplikačnú doménu, druhý je implementácia tej aplikácie a tretí je vyriešiť, ako tie aplikácie komunikujú. Tým pádom celý tento mám ďalší slide potom. Tým pádom, keď ja chcem spraviť spoločnú infraštruktúru, tak začnem tou treťou vecou a poviem, že a potom aplikácie si dodefinujú tú svoju problémovú doménu. Čo sa týka toho interface definition language, keďže sme v sieťovom svete, tak snažíme sa používať sieťové technológie. V tomto nám ITF pomohlo, lebo nám dalo niečo, čo sa dá na rozdiel od XSD-čiek a podobných jazykov, niečo, čo je čitateľné ľuďmi a čo je extenzibilné a použiteľné ako interface definition language. Táto vec sa volá Yang, je definovaná RFC 6020, čo je RFCčko, ktoré má už tuším 8 rokov. Problém s Yangom, na ktorý sme narazili, ale je ten, že preň existovali v podstate dva open sourceové tooly. Jeden bol v Pythone, jeden v C-čku. Ten pythoniacký je super, lebo je plagovateľný, dajú sa do neho dávať moduly, viem z neho generovať kód, ale je v Pythone. A ja mám projekt v Java. To znamená, že nemôžem po developerovi očakávať, že budem mať nainštalovaný Python a bude si udržiavať nejakú inštaláciu PNGu a za každým, keď chce niečo zbuildovať, tak tu bude bežať nejaký tool. A ten druhý bol C-čkový, taký spin-off komerčného produktu, eventuálne ho ten autor zabil a povedal, toto vôbec nepoužívate, ja to nechcem maintainovať a tu máte pro a zaplate si a bude vám to fungovať. To znamená, že našli sme language, ktorý potrebujeme, ale nemáme k nemu tooling. Specifikácia má 172 strán, čo nie je veľa na to, že je to celý jazyk. A sme open sourceový projekt, to znamená, že prečo nespraviť? Tak nemáme tool, tak si ho postavíme. Tak sme ho postavili, trvalo to asi, initial prototype trval asi 4 mesiace. Kým to bolo také, že sa to dalo používať, trvalo to asi 12. A kým sme z toho vyšekovali všetky problémy, tak to trvalo asi 2 roky. Ale dalo sa to používať už po tých 4 mesiacoch. To znamená, že kým sme sa bavili o architektúre a kto bude čo robiť, keď sme štartovali projekt, tak medzi tým sme prototypovali a nakedy sme sa dohodli, že ako to chceme robiť, tak už sme vedeli produkovať kód. Tento kód je samozrejme open, Eclipse Public License a tak ďalej. Obsahuje parser a compiler, tiež bindingy, ako generovať javovský kód, kodeky pre JSON a XML, aby keď máte tú schému, ktorá je definovaná Yangom, aby ste ju vedeli schéma informed encodovať. A samozrejme Maven plugin, aby sa to dalo plugnúť do Mavenu alebo do ktoréhokoľvek iného build systému, javovského samozrejme. Ten runtime environment na to, aby to vedelo bežať.
V konečnom dôsledku Open Daylight vyzerá nejak takto. Máme tam nejaký engový model, máme tzv. Core, ktorý sa stará o messaging a o interpretáciu toho, aby tie aplikácie vedeli si vymeniať data, RPCčka, notifikácie a data storage. Komplet každý kúsok dát v tomto systéme musí mať k sebe schému. Má tú semantiku, neexistuje tam také, že toto je nejaký freeform string a nikto nevie, čo to je a čo to robí. A potom nad týmto sú postavené aplikácie. Aplikácie komunikujú medzi sebou a sú v podstate na tej istej vrstve. Neexistuje tam niečo, čo je hore, neexistuje tam niečo dole. Architektonicky nie. Už keď oni sa pospájajú do nejakého funkčného bloku, tak áno, nejak budú medzi sebou komunikovať. Čo sa týka development workflowu, je celkom jednoduchý. Najskôr si zadefinujeme Yangový model, to znamená, že zadefinujeme si problémovú doménu, ktorú riešime. Potom to preženieme nejakým toolingom, ktorý nám z toho vygeneruje javské interfejsy. Tie skompilujeme, dáme do Jarka, deployneme do kontrolera a potom môžeme kľudne robiť úplne disconnect, keď máme zadefinované apička, prajeme si k ním realizáciu a to zase deployneme. V podstate je to rozdelené na compile time fázu, ktorá je 1, 2, 3 a runtime fázu, ktorá je 4. Toto nám umožnilo v tej jednoduchej architektúre postaviť niečo takéto. Veľmi to nevidno. Toto sú všetky komponenty, ktoré máme. Každý z nich má vlastný governance a na podiv to väčšinou funguje dokopy. Aspoň tie use case, ktoré testujeme, ktorých nie je až tak veľa. Toto sme releasli pred mesiacom a pol. Takto to vyzerá. Ako do toho pasuje Slovensko? Naša firma participovala v podstate na projekte ešte predtým, ako bol announcenutý. Sme Silver Memberom. Táto architektúra bola kompletne navrhnutá Slovakmi. Jeden z nich je emigrant, dvaja sú tu v Bratislave. V podstate potom celá tá industria zistila, že keď sme to už odprototypovali, že áno, takto to bude fungovať, ľuďom sa začínajú zapalovať svetielka, že áno, toto je to, ako to chceme robiť. Čo sa týka komiterov, máme 650 kontribútorov. Keď si to zoradím podľa počtu komitov, v prvých 10 miestach sú 4 Slováci. A top komiter je tiež. Čo sa týka participácie, tak Pantheon Technology tam má momentálne 33 full-time engineerov, z čoho 10 robia to jadro, to znamená, že evolúciu architektúry apiček, definície toho, že takto je to prirodzené pre aplikácie používať, ďalší 23 robia testovanie a tie už aplikácie, po prípade pluginy. 90% z nich má po 30 rokov. Mohol som napísať 100, ale som tam aj ja, takže... Keď si ho spravím overlay, toto je trošku iný pohľad na ten istý slide, ktorý bol o 2 slidy dozadu. Červenou sú zvýraznené komponenty, na ktorých robia Slováci. Buď ich ownujú kompletne, alebo sú major contributory. Čo sa týka work environmentu, globálny projekt, naozaj slnko nezapadá, to znamená, že od Japonska cez Silicon Valley v každej časovej zóne asi, sú asi dve, kde nie je nikto. Permanentne niekto niečo robí. To znamená, že robiť veci ako schedulovať meetingy je veľká zábava, lebo keď to naschedulujem do Silicon Valley na ráno na 7, tak Japonci sa potešia, lebo to je u nich 2 hodiny v noci, tuším, alebo 1. To znamená, že mi tam nikto nepríde. A tým pádom musím sa synchronizovať nejak ináč, zvyčajne to cez IRC, maily, wiki stránky a podobné komunikačné kanály. Tým, že je to veľký projekt z tých 650 ľudí a je tam veľmi veľa firiem, každá si firiem na tom chce zarobiť, každá má svoju agendu. To znamená, že keď ja sa rozprávam s niekým z komunity, každý je nastavený na to, že toto je open source a toto je super a buďme technokrati a najlepšia technológia, ale dosť veľa z nich je, no ja tu mám zákazníka a on má use case, o ktorom ti nepoviem, ale potrebujem, aby si spravil toto a toto, ja to robiť nebudem, ale sprav to za mňa. Sú aj takí. Aj s takými treba vedieť vychádzať a na podiel to tiež funguje. Máme 3 roky dokopy, to znamená, že stále sa ten projekt vyvíja, už sa stabilizuje, už ten initial churn, ktorý bol, že tuto odprototypujeme, tá architektúra už viac menej sadla, teraz začína sadať aj design. V každom prípade stále platí to, že nezaujímajú nás až tak veľmi prezentácie a white paper a podobne, ale zaujíma nás kód, ktorý funguje a ľudia, ktorí sú ochotní ho nielen tam dropnúť, ale maintainovať ho, vysvetľovať, ako funguje a robiť ten engagement v komunite. Samozrejme, ako náhle niekto niečo chce ísť robiť a príde, že toto som spravil takto a tuto je 8000 riadkov kódu a robí to, tak ľudia sa spýtajú, dobre, prečo si to spravil takto, prečo to dropuješ ako jeden patch a vieš to rozbiť a vieš vysvetliť, ako to funguje? A väčšina odpoveď pri takomto prístupe je, že nie. A tu je kód a starajte sa o to ďalej. Toto tiež nie je to, čo chceme a v podstate celá tá governance je nastavená na to, že keď na niečom robíš,
povedz, že idem robiť toto, niekto sa ti pridá, sú tu ľudia, ktorí vedia, ako riešiť problémy s touto platformou a dropuj kód okamžite. To znamená, storiadkové peče, keď ich bude 50, nikoho to nezaujíma, dá sa to reviewnúť. A samozrejme na mailing listoch. Klasický open sourceový problém. Niekto si niečo downloadne, nefunguje mu to, lebo si neprečítal dokumentáciu, lebo ju nevedel nájsť, alebo keď ju vedel nájsť, tak bola stará, alebo ju ani nehľadal a downloadol, unzipol a spustil a nevie, čo s tým ďalej. A príde na mailing list a povie, že nefunguje mi to. A čo ti nefunguje? Ako ti to nefunguje? Čo to znamená? Je k tomu ešte alternatíva. A možno, že aj ty niečo robíš zle, alebo máme to bugy. No, je to celkom zábava. Na druhej strane sa bežne objavia ľudia, ktorí povedia, že stiahol som to, spravil som si, pozrel som si dokumentáciu, takto mi to vybuchlo. Logi k tomu neprovádne, ale provádne k tomu rovno patch. Tu je patch, tuto potrebujete toto opraviť. A už ho o ňom človek v živote nikdy nepočuje. Alebo teda 2 roky. Takže je tam kadečo. No, už končím. Toto sú nejaké linky, kde sa dá zohnať Open Daylight a ako sa dá participovať. A miesto na otázky už asi nemáme. Ďakujem vám za pozornosť.